Z dejín ránhojičstva v Levoči. Poskytovaním zdravotnej starostlivosti sa u nás v minulosti zaoberalo niekoľko kategórií pracovníkov. Jednými z nich boli ránhojiči, volaní tiež felčiari alebo chirurgovia. V Spišskom archíve v Levoči sa zachoval odpis potvrdenia pravidel fungovania cechu ránhojičov a kúpeľníkov z roku 1665. Za učňa tohto cechu mohol byť prijatý iba adept nemeckej národnosti, ktorý sa narodil v manželskom zväzku, vedel čítať a písať. Po absolvovaní 4 učňovských rokov sa z učňa stal tovariš. Jeho povinnosťou bolo dvojročnou vandrovkou nadobudnúť skúsenosti v ránhojičských cechoch v iných mestách alebo krajinách Európy. Po návrate sa tovariš mohol uchádzať o povýšenie na majstra a získať tak oprávnenie na vykonávanie chirurgického remesla, pričom musel splniť niekoľko podmienok. Najpodstatnejšou z nich bolo zloženie majstrovskej skúšky, v prípade levockého cechu to bolo zodpovedanie niekoľkých teoretických otázok o priebehu pomoci pri určitých poraneniach a ochoreniach a výroba tzv. Majstrovského kusu, ktorý bolo vyhotovenie 10 kusov náplastí, mastí a balzamov. Felčiari svoje remeslo prevádzkovali v chirurgickej dielni, tzv. Oficíne. Vo všeobecnosti mali povolené liečiť choroby nachádzajúce sa na povrchu tela. Z pravidiel cechu ránhojičov a kúpeľníkov v Levoči vieme, že liečili napríklad fistuly, vredové ochorenia, choroby hrdla či genitálne bradavice. Spomína sa tiež zastavovanie krvácania a púšťanie žilov. K zdravotníckym úkonom poskytovaným ránhojičmi patrilo aj trhanie zubov, no v pravidlách levockého cechu sa tento zákrok nespomína. Činnosť ránhojičov bola považovaná za podradnú, no keďže univerzitne vzdelaných lekárov bolo u nás nedostatok, medzi obyčajnými ľuďmi mali svoje miesto.